Misia sťahovka na odloženie busov úspešne završená. Ako by si ju zhodnotil, Panďo? Na jedničku. Na jedničku? Nám to tam vzadu sedí. To je aký paparát. Gazdovia dvaja. Paparát. Teraz ideme vlastne na Mijavu. Vidíte tú cestu na Mijavu. To je ona. Máme rovnako krásne slnečné počasie ako pri príchode včera. Dobre znamenie. Cesta od Cípa. Fajne. Fajne, fajne. Ale to môže. To je také. No dobre, akurát ne.